sa radovali. Červená čiapočka. Poď sem, stará mama je chorá. Tu je košík a v košíku je jablko. Odnesiem starej mame. Dobrý deň. Kam ideš? Idem k starej mame. Nazbieram jej kvety. Vlk utekal k starej mame, zaklopal na dvere. Poď dnu, sadni si. Ale vlk si nesadol, zjedol starú mamu. Ľahol si do postele a čakal na červenú čiapočku. Prišla červená čiapočka. Dobrý deň, stará mama. Prečo máš také veľké oči? Takto ťa lepšie vidím. Prečo máš také veľké uši? Takto ťa lepšie počujem. Prečo máš také veľké ústa? Lebo ťa zjem. Prišiel poľovník. Zaklopal a otvoril dvere. Joj, to nie je stará mama, to je vlk. A rozrezal mu brucho. Poľovník vyslobodil starú mamu a červenú čiapočku. A všetci sa radovali a tancovali a spievali. Koniec. A všetci sa radovali.